18. a v školskej jedálni gymnázia sa uskutoční prednáška na tému Pite kriminalita a sociálne siete s pánom inžinierom Jaroslavom Osterom. Prednáška je určená pre druhý a tretí ročník. Ďakujeme za ňu pánovi profesorovi Motešickému a Mišovi Bartkovi z 3. D. Kategórie, lebo u nás je ako mládež a deti vnímané všetko, čo má od 6 do 18 rokov. Pod 6 je to ešte trestnoprávne, teda ešte je zodpovedný v plnom rozsahu rodič, od 6 do 18 rokov je to už vnímané ako dieťa. A propos, trestná zodpovednosť v našej legislatíve pre mládež, ktorá začína kde? V Spojených štátoch. Je to vlastne produkt firmy zo Spojených štátov, že sa riadí jurisdikciou Spojených štátov. V našich podmienkach najčastejšie sú v súvislosti s mládežou stretávame následovné trestné činy. Obťažovanie, v odbornej literatúre, to je prevažne anglické, je to definované ako cyberbullying. Nadväzovanie internetových známostí alebo vtieranie sa do priazne za účelom získania nejakej výhody alebo vyprovokovania stretnutia, definované odborne ako cybergrooming, alebo vydieranie, to je pomerne tiež časté, budeme o ňom hovoriť. A veľmi častým je šírenie detskej pornografie v dvoch takých základných kategóriách, kde druhou kategóriou sa stáva situácia šírenia vlastných fotografií, ktoré boli vyhotovené vlastnoručne, vlastným fotoaparátom, vlastné šírenie, aj tam je to žiaľ klasifikované ako detská pornografia. Takže v prípade, že ho vyhotovil občan z vekovej skupiny nižšie ako 18 rokov. Začneme sa baviť teda o reálne rizikách počítačového sveta. Toto sú dneska rizika, ktoré sa dajú zakategorizovať v okamihu, keď zapnete počítač a koneknete sa na internetovú sieť. V prvom rade tým najdlhšie chápaným rizikovým problémom sú závislosti. Dneska už preukázateľne patologické závislosti, ktoré sú dokonca klasifikované v číselniku chorôb. To znamená, až sa dostanete k špecialistovi, lekárovi s tým, že ste závislí na počítačových hrách alebo využívaní sociálnych sietí, tak dostanete rovnaké číslo, z rovnakého číselníka, ako je definovaná vaša angína alebo zlomená noha, nájdete aj patologickú závislosť na počítačových hrách, je liečená na psychiatrii v Mojmírovciach a v alkoholickej, teda v liečení, ktorá sa zaoberala donedávna len liečením ťažkých alkoholikov, na Prednej hore. Možno sa stretli s reálnym kyberšikanovaním, či v jeho najjemnejšej forme, ktorou je ohováranie, ktorá skôr spadá do priestupkového konania, alebo už vyššie levely, ako je vydieranie, vyhrážanie, alebo zverejňovanie citlivých informácií na úrovni informácií, ktoré požívajú ochranu zákona o ochrane osobných údajov. Sociálna manipulácia alebo sociálny hacking, to sú manipulatívne techniky, ktoré sú postavené na určitých danostiach človeka. Aj o tom si povieme pár slov. Ale začneme úplne z kraja. Obsah internetu. Narážete na rôzne informácie a vývoj ukazuje, že ľudia mnohokrát nekriticky neposudzujú alebo kriticky neposudzujú to, čo narazia na internete. Môj úplne milovaný mail, ktorý používam veľmi často a štandardne, je mail, ktorý začal sa šíriť internetom tak spätne 5-6 rokov. Čo myslíte, čo sa dá dosiahnuť priložením prsta, tak ako to žije, ako vám to určuje ten mail, že prilož prst na červený bod, čo sa stane? Wikipedia, proste používajú všetci európski študenti. I spravil aj on takú habaďuru. Vyhlásil prácu z francúzskej literatúry, teda z histórie francúzskej literatúry. Na Wikipedii vytvoril tému, do témy napísal pár textov, v ktorých spravil pravopisné chyby, veľmi závažné pravopisné chyby, ktoré sa nehodia na gymnazistov, a historické chyby, ktoré sa vôbec neudiali v histórii francúzskej literatúry. Pozbieral práce, výsledok šokoval jeho samého, on počítal, že má takých problematických niekoľko, opak bol pravdou. 3/4 študentov ročníka odovzdali prácu, z ktorej bolo z pravopisných chýb úplne jasné, že to bolo sklipbordované priamo z Wikipédie, bez akéhokoľvek rozmýšľania, hľadania historických súvislostí. Proste odovzdáme zadanie, dostaneme kredity a máme vymalované. Čiže prehnane dôverujeme obsahu internetu. Dôkazom toho sú rôzne hoaxové správy. Sociálna manipulácia. Definične ťažko zadefinovať, čo to v podstate je, ale
Ja vás naučím jednu zaujímavú techniku, ktorá sa dá aplikovať v praxi, až budete niekedy v budúcnosti prednášať. Tak vidím, že niektorí sú tak trošku rozladení a existuje jedna veľmi fantastická technika, ktorú môžete použiť aj pri vyučovaní na sústredenie sa. Mňa ju naučil staručký pán profesor ešte začas, keď som sa ja učil prednášať. Odložím mikrofón a poprosím vás, nasledujte ma. Nemusíte vstávať. Položte ruky takto. A poďte so mnou. Ďakujem, stačí. Práve ste videli publikum asi 100 osob, ktoré sa stali obeťou sociálnej manipulácie. Vrátane pedagógov. Výkladov z praxe. Dostal už niekto z vás takýto mail? Upozorňujeme vás, že vaša schránka bola zaplnená, treba ju vyčistiť, inak nebudete môcť prijímať maily. Prihláste sa prostredníctvom tohto formulára k svojmu mailovému kontu a vymažte stade zbytočné správy. Malý háčik je len to, že týmto sa neprihlasujete k vášmu mailovému kontu, ale len v rámci služby Google, tzv. Formuláre, služba Google Docs, vyplníte tie položky a vlastne odovzdáte svoje prihlasovacie meno, heslo a ďalšie informácie potenciálnemu útočníkovi, ktorý ďalej môže manipulovať s vašou poštovou schránkou. Ďalší príklad sociálnej manipulácie bol policajný vírus. V tejto skupine tiež niekto, koho notebook dostal po nose od tohto vírusu. Pamätáte sa, aké peripetie ste s ním mali. Dúfam, že nezaplatil nikto z vás, lebo pointa toho vírusu je o tom, že zaplaťte na tento účet cez PayPal alebo iný platobný. Takéto fotky dobehnú mládežníkov v okamihu, keď sa dostávajú do zamestnania. Dneska 80% personalistov potvrdzuje v prieskumoch, že keď prijímajú ľudí do zamestnania, tak si čeknú ich sociálne profily a pokiaľ sú problematické, tak si to pri personálnom pohovore jednoducho z očí do očí povedia, že prepáčte, vy chcete pracovať u nás s týmto profilom z Facebooku? Prepáčte, ale to nejde. Nedávno som konzultoval jeden prípad, kde to chcel chlapec žalovať, ale žiaľ Bohu, bolo mu odporúčené, že to žalovať nemusí, lebo nemá šancu. Zaujímal sa o zamestnanie vo firme, kde mal dostať veľmi zodpovedné miesto. Výsledným efektom bolo to, že chlapec žiaľ pôsobil nejaké 2-3 roky v takej veľmi zaujímavej skupine, ktorí tvrdili o sebe, že sú radikálni fanúšikovia fotbalu, ale žiaľ Bohu, to, čo sa vyskytlo na Facebooku, hraničilo s antisemitizmom, hraničilo s propagáciou fašistických symbolov a podobne. A jednoducho mu personalista tento výtlačok položil na stôl a povedal mu, že prepáčte, my u nás vo fabrike nemohli zveriť ani pero. Nie je to niekoľko miliónové hodnoty. Nie preto, ale preto, lebo nerozmýšľate. A tým sa skončil personálny pohovor. Takže veľmi zvážujte, čo, kedy, ako na fotky. Ja sa budem s vami rozprávať, to je cyber grooming, alebo nadväzovanie internetových známostí. Prednášali ste tu prvýkrát? Áno, na tejto škole som bol prvýkrát, bol som sem pozvaný v rámci projektu a áno, som tu prvýkrát. A ako sa vám pracovalo s našimi študentmi? Dobre, študenti gymnázii sú veľmi vďačným publikom, lebo sú na veľmi slušnej rozumovej úrovni a tým pádom sa s nimi dobre pracuje. Prednášate len na stredných školách? Nie, chodím prednášať aj na základnej školy, prednášam v komerčnom sektore, chodím prednášať aj pedagógom. Myslíte si, že táto prednáška prispieje k tomu, aby boli žiaci na internete opatrnejší? To neviem posúdiť, aký bude mať dopad, ale pevne verím, že si odniesli aspoň nejakú informáciu z tých praktických príkladov, ktoré tu odzneli. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem. No, Mišo, páčila sa ti prednáška? Dnešná prednáška sa mi veľmi páčila, bola veľmi kvalitne spracovaná a dozvedel som sa veľa zaujímavých vecí o kriminalite na internete. Ako si sa podieľal na jej príprave? S prípravou oslovil pán profesor Motešický, aby som napísal list do súťaže ohľadom nebezpečenstiev na internete. Išiel by si do toho znova? Určite by som do toho išiel znova. Bola to veľmi dobrá skúsenosť. Môžeš. No však normálne, keď ťa odpríšiš. No, dosť. Strie.
nepochopila. Klapka, strih, akcia. Mi sa opáčila. Ja aj to 5 minút na oku poslednú. Akcia. No, idem. Miša, páčila sa ti prednáška? Dnešná prednáška sa mi páčila veľmi. Ako si sa povedal na jej príprave? Môžeš. Miša, páčila sa ti prednáška? Dnešná prednáška sa... Ten pohár je náš. Tam nechaj! To tam je! Dnes je 4. 11. a v školskej... Školskej... Jedálny? Jedálny gymnázie sa... Začnem prednáška.